Takže čaute ľudia, dneska si natočíme Texas Hold'em poker, ale ja to volám Texas poker. Už som vo vlaku, za chvíľku vystupujem a potom ešte pôjdeme na ďalší vlak. Vo vlaku jedno videjko stihnem. Ideme hrať dneska sloty znova a dáme Silver Horse Shoes, ok? Skúsime vyhrať. Možno nám niečo tam príde, možno ne. Mohlo by. Poďme za 2. Toto je dobré. Dobre, pekne 2, ešte 15. Ešte už len 15. Pekne 2. Už len 12. No. Ľudia, sorry za tú kvalitu zvuku, ale som vo vlaku a hrozne ten vlak píska a hučí a ešte sú to aj ľudia, takže sorry. Možno mi až tak dobre nebudete rozumieť, ale ako to vidíte, že točím sloty, tak si asi budete myslieť, že dneska točím sloty. A bude to aj v názve videjku, že proste názve videjka to bude napísané, že sorry, že to je taká zlá kvalita. Lebo proste ozaj to je hnusná zlá kvalita hlasu. Ale že hrozná. Už len 5 na 5 spinov. Pekne, už len 4 na 5 spinov. Mal som chvíľku lag, ale to nevadí. Už len 3. Laguje mi to hrozne, lebo som v horách. Už sme bližší pri horách. Ideme dole, tak asi za chvíľku nebude mať signál, je to tam. Ľudia, hovorím, červené koníky sú dobre, najlepšie dá sa povedať, lebo no. Počkám si na červené koníky a hneď to berem, hneď červené koníky berem, ale hneď. Nechcem zelené, ako to boli včera dobre, ale dneska až tak ich neverím. No, bum. A ideme si pre 4 milióna. Takže tak ľudia, ideme pre to. Ja. Mám 3 peky, ale ja to rátam ako 2, lebo jeden je za tú reklamu, takže tak. Už len 4, poď, pekný, jeden posledný. Je 1 za 5 spinov, to musí padnúť, a keď nie, no. Kamo, ľudia, hrajte len na červené koníky, doporučujem vám to. Tie červené kone sú extrémne zabugované, alebo skoro furt padajú, viete? Takže tak. Že tak. To bude už len 13. Už len 11. Už len 10. Toto ľudia, hej, toto je výborný spin. To padne, možno, alebo nie. Nechajme sa prekvapiť. Ja si myslím, že hej. No dobre, 2. Poď. Nič. Poď 2 aspoň. Nič. 3, pekne, poď. Dobre. Tak asi tu nepadne už to, ale to nevadí mi to vôbec. Ale to mi že vôbec nevadí. Hej ľudia, nevadí, ale že vôbec mi to že nevadí na tom, že to nepadlo, ale vôbec. Ideme znova na červené koníky. Nie, ľudia, som sa preklikol. A ešte sú tam. Ľudia. Ideme hrať stále červené koníky, ako chcel by som to vyhrať na červených koníkoch. Takže tak. Na tomto slote som už vyhral 10 miliónov a dajaké Na tomto slote som vyhral už 10 miliónov a dajaké drobné, takže tak ľudia, 10 miliónov a dajaké drobné sú dobré v tej kúre. Na tomto slote, takže môže byť už len 8. Hell shit, tak to nič.
Shit, hrozná tombola, fakt. Poďme ľudia, poďme do megu. Poďme ľudia, musím tam padnúť. Ok, idem zelené koníky. Ešte. Skúsim to a skúsim to. Čo už proste? Nie, ja to nechcem. Nie, nechcem. Lebo dohodol som sa sám za sebou, že tieto koníky, že proste tento spiny, keď budem hrať iba Silver Horseshoes, tak budú len červené koníky. Skúsime TV Jackpot, to som ešte nikdy nehral, tento slot, tak ho skúsim. Tak ho musím skúsiť, ľudia, chápete, že ho musím skúsiť, lebo a hej. Ľudia, mám už len 49%, takže tak. Počkajte, to musím niečo. Dobre. Už len 49% ľudia. Ľudia, toto bude blbý slot, si myslím. Ako, ty kokos. Tak dobre. Ľudia, ale to sú finty. To sú len finty. Že bude to dávať veľké výhry len preto, aby som ešte to hral. Ale nepadne to. No chcem, aby padli free spiny, alebo bonus. A potom to bude dobré. 2x free spin, ale z bonus. Škoda, že tam bol 3x free spin bez toho bonusu. To by bola bomba. Škoda, že to tak nebolo. Nevadí, čo už. Bonus. Wild. Free spin. Bonus. Nič. Wild. Bonus. Free spin. Wild. Nič. Wild. Nič. Wild. Free spin. Wild, free spin, wild, free spin, wild, free spin, bonus, free spin, wild, wild, 2x free spin, bonus, wild, free spin, wild. Oh man, začal nič. Asi ja prehrám všetko kvôli tomu, že čakám na free spin alebo na bonus. GG ľudia. Toto je fakt creepy. Pekne. Čo robím, ale nevadí. Ideme točiť do matačka. Ty kokos, to by mohlo. Škoda, že len dvakrát padne. Obič, wild, obič, akože obyčajné. Proste to furt skoro wildy padajú, to je obič proste. To je obič, úplne obyčajná vec, že obička, vieš. Ako obič. No nič, to asi nič nebude podať, to je škoda. Nevadí. Skúsim 1 za 50. Alebo 2. Je tam! Ľudia, hovno. Hej, ľudia. Čo ti dá to, čo je? Kemu dobre, hej, ľudia. Ja som taký laker, že som klikol 2, že som dal 2x za 50 000. Kamo, to je tak lucky. Extrémne lucky človek som, ale hrozne. Pekne. Leave me alone. What? Leave me alone. What? Leave me alone. What? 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 What?
Ľudia, je to tam. Bara, bara. Messi, taký na záver. Bara, bara. A keď mám free spirit, tak som úplne taký, že bara, bara. 540 000 ľudí, je to doma. Je to tam proste. Bara, bara. Dosť, kamu. Hej ľudia, dneska je to lak, ja som hrozne lakérsky na tomto. To je lak proste. Čo ti dám ľudia? Haló? Mohlo sa to stať? Ja si myslím, že hej. TV jackpot, kámo, tak TV jackpot je vážna bomba. Dobre ľudia, pre toto videjko to bolo asi všetko, dajte takých. Nedajte proste. Dajte like alebo koment alebo subscribe, proste odom. Alebo dajte odber, tak to je jedno, proste. Pre toto videjko to bolo asi všetko. Ešte si otvorieme fetky. Áno, už to bolo úplne všetko. A druhý diel vyjde potom neskôr trošku, ok? Čaute.